Takže čaute ľudia, vás tam ďalšie v tomto videu si zahráme, alebo budeme skúšať nejaké tie hry, ktoré nám dajú zadarmo Robuxíky. Lebo keď si pozrieme, tak to hrajú proste takí tí kidíci, čo chcú Robuxy zadarmenko. Vidíte to tam, vidíte to tam, vidíte tam tie Robuxíky. Vidíte tam tie Robuxíky, to budú proste moje Robuxy. To je všetko moje, proste, ja viem, milionár. Balán. Niekde nám to ukazuje cestičku. Ojojojoj. Cháse tak strašne tie Robuxy. Samozrejme, žiadna hra nevie dať nejaké tie Robuxy, takže skúsime toto. Kámo, to bolo dobré. Reálne to bolo dobré, že mi tam ukázalo, že to je dobré. What the fuck? Dobre, kášem na túto hru, proste hra, kde akože Robuxíky dostaneme, keď to je reálne proste nič nenosnem. Takže môžeme ísť na ďalšiu hru. Takže v tejto hre sa to volá, že obí 1000 Robuxov. Čo vyprávaš? No daj. Hej there. What are you mad? Dobre, nezaujímaš ma. Ideme ďalej. Ja som iba skočila, som mŕtvy. Nevadí. Takže poďme. Op. Ukážeme moje parkour skilly. Samozrejme, nedostanem tie Robuxy, som si na 100 000. Dobre, máme tu checkpoint. A toto už budú tých 1000 Robuxov. Dúfam. Bude to tých 1000 Robuxov, alebo nebude? No, ukáž. No, a môžeme ísť ďalej. Dívajte sa. Bum. Wow, tieto Robuxy. Wow, welcome. Wow. A toto, čo to bolo? A VIPčko. Takže sme tu na ďalšej hre. Dobre, takže toto nebudem vôbec robiť na 100%. Jasné, že za to dostajem Robuxy. Je to úplne jasné mi. Ukáž. Nemalo by toto byť takto, čo ťa samo ide? Čo to ide samo? Neviem. Takže môžeme ísť, dívajte sa. Bum. Easy. Inak Robuxy som rozdal, takže vyhral to tento chalan. Samozrejme napísal mi síce nenapísal na YouTube, ale napísal mi súkromne. A rovno som ho zvážil k tému, aby vyhral. Lebo zároveň nikto mi nenapísal, že chcem tie Robuxy alebo také niečo, ako som ja povedal v tej challenge. Aby ste získali tých 30 Robuxov. Takže chalan to už dostal. Jak by sa vám páčilo takýchto ďalších Robuxov, aby som rozdával, tak ja mám veľa Robuxov ešte. Mám ich presne, že 100. Takže jak chcete, môžem rozdať nejakých 30 ďalších, 40 môžem, nejak tak cca. Jak vám to nevadí. Ale jediná vec, ktorú by som vám ja chcel... Dobrá chujovina. Ale jediná vec, čo je podmienka tohto videa, jak dáme do konca roka tých 50 až tých 100, najlepšie by bolo 100, lebo tam rozdám 100 odoberateľov. Tam rozdám 100 Robuxov. Takže určite dávajte tie odbery. Lebo keď dáme tých 50 odoberateľov, tak od vtedy sa to bude počítať, že keď dáme tých 50 odoberateľov, tak bude súťaž o 50 Robuxov. A jak dáme tých 100, tak o tých 100 Robuxov budeme súťažiť. Samozrejme, samozrejme, ak to dáme, hej, jak to nedáme, tak bohužiaľ nerozdám nič a nezískate zase nič, takže odporúčam vám dávať odberky mi. Odber me, please. I wanna to be most popular YouTuber in the world. A samozrejme ľudia, ako môžete vidieť, tak toto určite nedokončím, čo je vôbec nedokončím. To video bude strašne populárne, budem tu vidieť nejaké tie ohlasy, že na to ďalší diel alebo takéto niečo, tak to spravím.
Takže je to na vás proste, či to mám alebo nemám spraviť. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.